to slidí. Vítám z dnešního videa, nebudeme vidět face, ale mě to prdele, protože máme systému, který byl hodně dlouho slíbený. Je to mokrý, protože ho hodně prší. A jo, jdeme na to. Takže objevila se největší debiliny systému. A jo, co to debiliny, věřte mi, ano? Uvidíte debiliny, který svět, lidstvo, nikdy ještě neuviděl. Kámo, já to vidím! Takže začneme s tím ty pašák! Ty pašák! Kámo, já jsem se tak dlouho těšil na tohle, vole. A já musím se uklidit, vole, protože já jsem takový debil, vole. To, víte. Moje druhá otvíračka, minulé boli Pokémon. Kámo, to je chill guy! To je chill guy, vole! A on je malinký, vole, vlastně se objednal většího, si myslím, ne? Kámo, mě to jedno, koukni se na něho, vole, ten je cute. Takový naopak trošku, ale jezus. Já ho dám takhle, aby se tady koukal. No, a jdeme na další. Krabička. Nice, I guess. Jo! Je tučný krokodýl. To je tučný krokodýl. Já jsem začal česky rozprávat, to jsem mluvila. No, toto je krokodýl, nějaký maličký krokodýl. Chvatíš? To je Glorable, mu dáme na Glorable, prostě se jí to jmenuje. To nám babička. OK. Bílé dačo. Ok, I guess. Jako máme 18 věcí reálně udělat. Já vím, co je toto. Všetko, by the way, všetko, co tu bude v tomto videu, tak si dám na seba. Keď je to čokoľvek. A teraz tu máme jednu vec. Brýle ľudia, ty kokos, ty sú cool. Nice. Hej, ja si ich dám dole. Lebo... dám si ich asi dole. Nebudem nič vidieť. Jo. Můžu to skládat, nebo co? Hej, get out. Nebudem skládat. To musím nás poskládat. Tam do prdele. Podajte. Mně se načítá mozok reálně. Bomba. Reálně to načítací a umí. Tak to. Nice. To nám sem. OK, další. OK, tu mám takové velké. Aha, tu. To je hlavnička vlastně. To je povlak na hlavničku. Aha. I'm afraid you let it in the last ratatouille. Nice. Jdou mě dole, tak to. Tak, by tu byl krokodýl. Tak, OK, další. Tu jsou nohavice, pozor, tu máme nějaké nohavice. Doufám, že mi budu. OK, to by mi asi mohly být. Tak to vyzerá, tu jsou také hvězdy na tom. OK, to se odložím. Na konci videa vám ukážem, ako to bude na mne všetky oblečenia, čo budem mať. OK. Tričko, ktoré som strašne dlho chcela. I eat cement. Žerem cement. Tak to chcem. Hej, ja zdám na seba. Takže je tu toto tričko, žerem cement. Nejlepší tričko, fakt, doporučujem. A ojojoj, čo tu máme? Jajaj. No, počkejte, nevím, jak se do toho dostat. OK. Klučenka. Takáto. Nice. OK, zdám sem. Nebo sem. Další je. Jo, to vím, co je. To vím, co je. To vím.
To je soška na moju tiskáreň. Ja mám tiskáreň, keby ste náhodou nevedeli. No a chcem si ju ako ozdobiť, tak tam dám toto. To je reálne socha, to nie je ani plastové nič, to je reálne socha. Vidíte? Nice. To si dám takto. Zatiaľ. Ok, ešte tu je toho veľa na oné. Aha, toto je, čo je. To je najlepšia vec. Táto nálepka. Do izby, tak to dám. To dám potom. Tam, do izby. Ok, ďalšie. Toto viem, čo je zase, ty kokos, toto viem, čo je. Táto som sa najviac tešil, ľudia. To budem nosiť reálne. Ježiš, tak to je veľké. To bude cinka, hej. Takto, ja to skúsim, čakajte. Ok, tak to ako vyzerá. Takto. Je to veľmi dobré. Ešte mám jedné takéto, iba v inom štýle. To je asi už... Jo, tu, tam sú také hviezdy. To tiež rozbalím. Sú planety, tam sú hviezdy. Toto sa už na seba nedám teraz, ale keď takovým iba ukážem, tak tam hviezdy, tam sú, tu je jedna veľká a tak. No, tak a to sa práve hodí k týmto nohaviciam, že práve na tom sú hviezdy, aj na tomto dám, to sa veľmi hodí. No a ďalšie. Mikina. Mikina, ježiš. Dám na tričko asi. Pozrite, ty kokos. A dám si asi potom, ja neviem. Teraz mi bude teplo. Poďme sem. Mám sa hodiť, všetko mám hlavne hviezdy, to som urobil outfit celý reálne. Ok, tu mám veľa vecí. Jo. Úplne všetko prišlo. Úplne všetko. Ja som myslel, že som takto nechýbať, ale všetko prišlo. Toto sú takéto nálepky, to sa čo možno nakreslia vzerá to ako old school, proste oné. Takéto, ako na počítači, keď máte to, aplikáciu. Takto, vidíte? Tak, to je veľmi dobré, to využijem. Ešte? Ja som si neobjednal 3. Takže. Jani, to sú na boty! Jaj, vlastne, to sú na boty. Na boty takto. Jaj, vlastne, hej, takto. Na boty. Na šňúrky. Nice. Dobre. Prívesok. Takto prívesok. Takto dinosaura. Dám si tiež na seba. Aha. OK, guys, je to tu na mne, tak mi to vyzerá. Pekné. Ono mi to ukazovalo, že to má byť čierne, ale nečakal som, že to bude takto, ale furt je to veľmi pekné. Ok, ešte tu máme 3 veci. Ok, tieto brýle, ježiš, ďalšie brýle, ale tieto sú už také mímové. Tieto. Zdám seba teraz. To už je umelina. Ale pozrite. Dobre, úplne. To znamená na seba, sa z toho aj vidím. Nálepky. Takéto. To vám tu neukážem teraz. Čo sú za nálepky? To sú takéto prúhledné. Jaj, to sú veľmi veľa. Čo s ním budem robiť? To je strašne veľa. Ježiš, 54 kusov by to malo byť. To som nečakal, ne? Tak to bude vyzerať. OK. A ešte posledné. To bolo všetko. Myslím, okay. Hej, to bolo všetko. Takže iba si schrneme na rýchlo. Všetko som mal. Ešte kontrolujem náhodou.
Hej, to bolo kapček. Takže, prvé sme tu mali tohto malého myšáčika, oného, tunela, veľmi pekný. Tohto sú oného, učeného krokodíla. Tieto 54 random nálepok. Tuto malú šašku na tiskáreň. Veľa kľúčeňok. A toto, neviem, bloky myslím, takto, tu na krestu ma nalepím, nálepka krysy za ambrízami, táto kľúčenka mačky, toto, a nezabudol som na čo, jo, a hlavnička, takáto. A biele. A oblečenie, ktoré vám teraz ukážem. A tohle, lidi, bude legenda! Tohle je nejlepší rád. Tohle je nejlepší. Úplně všechno vysekne. Teď mám teďka to tričko, že